Takže čaute, toto je môj prvý let's play na hru Starship Legacy, moje meno je Kiwi TV a no, dúfam, že sa vám bude páčiť, lebo je to môj vážne prvý let's play a tak, no. Čo je fakt, mi do komentov môžete napísať, aké hry si mám potom zahrať. Myslela som, že keď dohrám Starshine, že by sme mohli zahrať GTA 5, nejako to stiahnem, no. A tak, no, poďme už na no. Možnosť. Hlasitosť efektov, grafické detaily. No. Pokračujeme. No. To je zase... Ježiš. No. No, dobre. Nikoho tu nepozná a nechcem pokaziť prvý deň. To nechcem všetko čítať, už to unavená. Hviezda. Áno, škola ma dala trofej za jazdu na koni. Áno, ahoj, vieme, že sme sa pozerali na stredoveckú skriňu a že vyzeráme ako bík. Áno, sme bík, ako ste to vedel, máme radi konie. Najprv sme veľa jazdili, ale preto tak proste. Môžete mi hovoriť pán Piesok a niečo mi hovorí, že si nás kolíbili, že je to tak. Super. No, červená hlavička, určite sa ešte kolíbili. Ten človek je divný. Radšej od neho poďme prečo zajímal by, ako to je. No, to ma moc nezaujíma. No, na poznámky, čo nie som v kancelárii. Áno, vieme, že to je dôležité a že mu mám zaniesť moje číslo a že sa ti páčia moje vlasy, no. Takže toto je ten George, máme mu dať jej číslo. Hej. No. Teraz ideme zase za ňou, aby sme povedali, že jej číslo dali. Áno, super, dobre. Teraz mi poradila, že je na ľavej strane na poschodí, ale není. To mám prekvapené. Seká. Na budúcej epizóde vám budem čítať, len teraz som nechcela, bo týko časom natočila vlastne 200 krát. Áno, to je Sožna Grahmová a my preskočíme, tak asi nie. Dobre, mám si zobrať knihy. Knihy, no, hneď do zakopu, povieme jej, že nás nepustila, lebo nemáme knihy. Tá nám poradí víno. Dňa. No. No, toto je Linda, taká ona, no to je dobré, to nám požičia nejaké knihy, hneď je to pomôže otvoriť skrinku, a to nám pomôže otvoriť skrinku, chytila som sa, takže mi ideš opraviť skrinku. Hahaha, som prvá, blablabla. Áno, dobre, vieme, že je tam kniha. Áno, víno. Tak, teraz ideme cestou domu.
riaditeľku. Oni sa tam budú vyprávať, že tá Sabina si myslela, že je Linda ukradla mobil, že ho má skrinke, že sa má pozrieť a to je tam dá. No, teraz utečia dá mi tie kľúče. Choďte. Tak, a týmto sa budeme registrovať. Neviem, jak beží. Hahaha. Hahaha, ja tam idem. Prvá. To Liza, áno, to je kľúče a no, odvedím vás splnená. Jo. Naplnená dojmami z prvého dňa v škole sa Lisa omhodlá a zajde do stajne Jorvy. Spomienky na jazdu na koni sú matné v porovnaní so spomienkou na to, ako spadla zranila sa. Lisa sa zhlboka nadýchne a skročí k stajňam, aby vrátila kľúče. Koník. Bože, ja chcem chodím do školy. Tak, niečo ostane. Takže toto sú stajne z Jorvy. To je ale miesto. Musím nájsť Lindu, ktorá mi... Viem, že vás zaujíma, ako sa volajú všetky kone, ale to sa zaujíma tiež. No, tu nám povie, ako sa volá. A tady si nevedela som, že sa tiež zaujímaš o nás na kone. Toto je môj kôň Concord, najlepší žrebec tu. Mimochodom, ty si flirtovala s Joshom? Ani nie. Nevidela si náhodou Lindu? Myslím, že som ju videla pred chvíľou. Skúsila si stajňu? Ježiš, neviem prečo niektorí hovoria, že ten Starshine je najrýchlejší, no tak ale tento je najrýchlejší. Čo ja viem, čo mi to tak ide mi najrýchlejšie tento. Tento je najlepšie, skáče pomalé, Concord najlepší, ale to sa mi nepáči, je farma. Tedy koň má iné nohy a inú takú, teraz vám ukážem na Starshine. A ten ďalší koň, ten má zase také nohy, to sa mi páčia. Kán je najrýchlejší koň v okolí a chcem, aby ste ho zapísali ako najlepší. Chcem, aby sme boli zapísaní ako najlepší jazdci pre budúcu súťaž. Čo tu robí paštikárka? Stane v Joriku majú čakateľský zoznam na rok dopredu. Môže zapomnúť, že tu s nami bude žiť. Sabina má pravú v škole, je bohužiaľ plná. Rád by som pre tebou nerobil nechcel, ale teraz to nie je možné. No. A pozri sa, pozeraj sa po staniach a kolesa. Ak hľadaš Lindu, môžeš skúsiť stajne, pretože pomáha spisovať za sebe. Malá červená jazdiaca čapica. Nechoď mne nebo Kánovi do cesty. Ty, malá červená jazdiaca ona, vidí nám. Nehľadať. Kam ideš? Ideš sledovať. Ja ju budem sledovať. Ha. Ideme. Tam ideme. Zajímavá, kam ideme. Tu voní. Tam má hnusný účas. Teraz idem hľadať ľudí. To by mala byť nejaká. Jasné, ja som to vedela. To mi jasné. Zberateľ. No, ideme do tej... Ale sa tak to je strašné. Dobre, tak pracujem. Jo. No, ja si sa myslím, že to nezaradím. Týmito, no tak si naserte, keď nám pustíte tým. No, to je strašné. Hned má úplne inú papu. No, tak sú škaredy. Toto je opravdu tragické. Taký skvelý koň, ale niečo s ním nie je v poriadku. Čo je s ním? Volá sa Starshine. Má to byť najrýchlejším koňom v Jorviku, ale vyzerá to, že stratil voľu. Nie nepije a nedovolí nikomu, aby sa k nemu priblížil. Je to opravdu strašné. Asi ho budeme musieť vytratiť. Super.
Kto si? Malá jazdeca červená šapica. Toto povedal. Haló. Poď bližšie k boxu. Chcem tu tme. Staršia si tak krásny, ale jak to, že to slyším v hlave? A prečo si modrý, keď na obrázku si bielý? Neviem, dievča, ale tiež ti rozumiem. Je to strašne dobré. Prosím, pomôž mi, niečo ma ničí vnútra. Temná sila, neviem, čo to je. Som si istý, že by som mohol zasiahnuť, keď mi niekto ako ti pomôže. Čo je to tomu? Jak to, že môžem rozumieť tomu, čo ten koň staršej chce? Musím pomôcť. Musím hovoriť s Hermanem teraz. Hej, Linda! Ahoj, Liza, rada ťa vidím. Nevidela som, že sa zaujímaš o nás. Vlastne som sem prišla vrátiť kľúče. Moc ďakujem, že si mi pomohla, ale myslím, že Sabina ťa nemarala. Jo, neviem, aký má problém. Trochu ju podozrievam, že ukradla moje kľúče a dala svoj telefón do mojej skrinky, aby ma vyšla do problému. Nepoznám ju, ale neprekladila mi to. Poslúchaj. Musím vziať Šaršana do výbehu a ukázať, že je cenný, inak by ho mohli utratiť. Problém je, že som už roky nejazdila a neviem, či to ešte vie. Neboj sa, Lisa, ver si a dobre to dopadne. Strašne si to zapomínam. No, tu sa dohodujú, do výbehu, jazdiarne. No. Dobre, prečo fialová? No, dobre, staršie bude pripravený. To bude veľké sklamanie, kamarátka, to je v poriadku. Dobre. Ježiš, ten pán pije sobie tu vás. Temno je teraz silnejšie, musím povedať. Zvláštne začalo to, keď sa objavil ten divný pán piesok. No, prečo si modrý? Podľa vyzerá to, že staršia nie je hodne nervózna. Lisa pred osedlaním ho musí pochopiť. Ježiš, drž hubu, Sabina. Drž hubu, drž chlebáreň. Wow. Ten neviditeľný koň. Hahaha. Taký blbá. No, myslím, že neviem, ako sa postarať. To je pekné, že ty si to myslíš. To je všetko jedno. Poslúchajú sa iba ostaň blízko Sašajna a Barka ho poplácajú. Byčom. Plác. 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 To je skvelý sa možno, že v ňom je normálny kód a iba čaká na to, až sa dostane von. Skúsime ho osedlať a uvidíme, či s ním bude môcť. Tak, prejsť. Ježiš, drž kapulu. Dobre. Jo. Kurník. Come on, horse. No prečo nemôžeš cválať? Nechceš ty veľba, som sa to nezažívne. Chcem cválať. Fuck you. Koník jeden modrý. Šimolka. No pekne, rozprávči. A chcem, aby sme si mohli prehovoriť. Bolo to pôsobíme, sa myslím, že si nám ty a Staršan dali lepšom blablablam. Super, ideme do veľkej jazdiarne. Kde nám nedá potom veľa, dobre, áno. Viem, že... Dobre. Budeme už aj skákať.
kurník. Hop. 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 Bam. Prečo je tam pán Pearson? Ty kokos. Čo ti je? No, cítim, že nastane niečo. Ten bielý kôň je strašne rýchly. To je fantastické, bla bla bla. Bla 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 bla. Bla bla. No. To je albínsky kôň. Oh no. No, dobre. Teraz sme sa delili fajne. Help! Help! Harlem Shake. Odvedeme to, dobre. To je veľmi zvláštne, môžem byť o jaké zranenie. Ja nevidím zranenie, ale je zrejme, že koň má bolesť. Dnes si ma prekvapila Liza, mohla si pristúpiť k staršej novi, tak ako som hodne dlho vykovanie. Čo tým myslíš, pán Herman? Hovorí sa, že si určite ľudia, dobre, čo? Aha, aj veterinár. Fúj, to je jasné. Alright. Ne, mám jeho papuli. Ne. No. Ježiš, zase si tu tí lešatí oni s tými 3 vlasmi. Vyzerá jak oni, nebo. Mrzí ma to strašne nezvládnem to. Aby som ti mohla pomôcť, nosím oči alebo dozvedne. Tiež som cítila, že som bola blízko, ale som moc slabá. Zase si to? Tento koň nezvládne ani jednoduchú jazdu vyjazdiami. A s týmto mám ja a vynikajúci chlán súťaži zabiť ho, aby sa zvaň táto škola už nemyslela hádnu. Už choď hlavne do rýchly. To nepripadá v úvahu, Sabina. Videla som dneska skvelého koňa a my sa o nich postaráme, obzvlášť keď je zranený a potrebuje. Možno by som vedel o riešení. Volám sa Piesoch a zastupujem ľudí, ktorí pomáhajú slabým koňom. Zaplatím za toho ubohého koňa dobrú cenu a vy ho ustíte. Mrzí ma to, pane Piesoch, ale toho koňa nezvedám a ani ho nezabijem. Teraz ho musím poprosiť, aby ste ho myslel. Vyhnú. Helia. Áno, prosím. Ahoj, Lizo, tady Linda. Dobre, mám knižnicem. Brník. No. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom dieli. Zdieľte mi váš názor do komentárov. Takže sa majte. Ahoj.